Dobrý deň, volám sa Dáša Černá-Gejdušová a rada by som vás týmto pozvala na maratón ženskej duše. O čom budem rozprávať? Porozprávam vám môj príbeh, moju cestu za svojim srdcom, ako som na tejto ceste pokračovala, čo všetko ma na tej ceste postretlo a čo bolo mojim životným krédom, ktoré bolo veľmi jednoduché, nikdy sa nevzdávaj. Ako toto krédo viete použiť a využiť vo svojom živote, o tom vám veľmi rada porozprávam v sobotu na maratóne ženskej duše, kde sa na vás všetky teším osobne. Prajem vám pekný deň.